tak môžeme pokračovať v ďalšej časti. Čiže v prvej sme si teda prešli tú kalkuláciu dane a hneď na to nadviažeme účtovnou závierkou. Aj keď v praxi to by sa mali práve postupovať úplne opačne. Hej. Najprv by sme mali ísť cez to účtovníctvo, vykalkulovať výsledok hospodárenia a tak ideme robiť kalkuláciu dane. Tu sme to z praktických dôvodov kvôli nášmu hostovi posunuli takto nakoniec, takže teraz si preberieme tú účtovnú závierku. Čo je dôležité, ako sme aj vraveli, tá účtovná závierka musí poskytovať verný a pravdivý obraz. Hej. To je veľmi dôležité. Čiže nemali by tam byť žiadne vymyslené veci, znížený daňový základ umelým spôsobom a podobne. Práve ako aj vravel Jáno Svočák, máme tu odlišné póly. Na jednej strane chce klient platiť menšie dane a má snahu ten základ dane čo najviac znižovať, ale na druhej strane nízky základ dane aj nízky výsledok hospodárenia, potom hlavne ten výsledok hospodárenia znamená, že je ťažšia dostupnosť k tomu samotnému úveru. Hej, takže je to v takom protipóle navzájom. Alebo Musí byť úplne, ale ani by som nepovedal, že to je možno, že áno, tie účtovné závierky sú dôležité primárne pre štát, aby vedel, že, alebo primárne pre toho podnikateľa, však ono je jedna sekcia, ktorá sa volá, že vnútropodnikové účtovníctvo alebo účtovníctvo pre manažerov, kde hovorí nejaký obraz o tom, ako sa tej firme darí. A to výkazníctvo alebo následne, ktoré sa používa na tie dane a pre ten daňový úrad je už to, aby, jak sa hovorilo, že dajte Bohu, čo je Božie a cisárovi, čo je cisárove. Takže aby to vedel nejak efektívne kolektovať. A za mňa možno tie účtovné závierky ani nie sú také dôležité možno pre tú banku ako takú, ako viac, ako sú dôležité pre toho podnikateľa, vlastne pre vás. Lebo vám tu dáva nejaký spätný obraz o tom, ako tá firma vyzerá. Aj keď ja to vidím u nás doma, brácho podniká a on je veľmi hlboko v tom svojom podnikaní, v tej, nechcem povedať, že operatíve, ale v tom konkrétnom, v tom core biznise. A veľakrát to potom prekvapí, keď na konci robia účtovníctvo dane a prvé, čo riešia samozrejme s účtovníkom je, že koľko asi bude tá daň, aký bude ten základ dane, koľko teda v marci bude odvádzať. Ale dosť potom prekvapí aj o to, že ty kokos, ale nemal som úplne v hlave toľko to, že mám takéto vysoké pohľadávky a že ešte toľko mám vonku peňazí. Alebo že toto všetko sme ešte mám v záväzkoch, musím to ešte zaplatiť. A x ďalších vecí, ktoré pri tej dennodennej rutine, ktorou beží, si ráno neuvedomuje. Lebo to nie je vec, ktorú ráno vstanem, pozriem si svoje výkazy a potom idem robiť ďalšie veci. Toto je úplne posledná vec, ktorá ma napadne a respektíve riešim to až niekedy na konci toho roka. Čiže za mňa je to veľmi dobrý obraz práve pre toho podnikateľa. Že raz za čas si to pozrieť a naozaj si sa zamyslieť nad tým, že ako tá firma ide. Či ide tak, ako som si to naplánoval, alebo či sú nejaké výchylky od toho, ako to plánujem. Veľmi dobrá vec to je, a to som učil aj svojho brata, používať to pri výbere obchodných partnerov. Lebo teraz veľakrát sa stávalo, ešte keď to mal firmu môj otec, tak že sa vstúpilo vedľa. Že mať predaj a mať faktúru je sice pekné, ale ono krajšie je, keď príde zaplatené za tú faktúru, lebo dovtedy to je len papier. A naozaj, že v tom našom, na tom našom Slovensku je vysoká miera nezaplatených pohľadávok. A určite mi dáte za pravdu, že každý z vás má určite vo firme pohľadávku, ktorú nikdy už vie, že nedostane naspäť. Takže naozaj v súčasnosti je viacero portálov, najznámejšie sú ako je Finstat, ako je Sims a x ďalších, Valida je teraz taká jedna z najnovších, ktorí skolektujú tie informácie či už z registra účtovných závierok, ale aj zo sociálky, zdravotky, daňového úradu a tak ďalej. A vedia vám dať celkom pekný prehľad o tom, že kto to chce odo mňa nakupovať. Aby ste potom mali tú istotu, že tak ak uvidím, že má obrovské dlhy voči sociálke, zdravotke a danierom, to sú štátne inštitúcie. Štátna inštitúcia bude vždycky prvotný veriteľ alebo nadradený veriteľ, že keď sa niečo stane, tak cisár si pôjde po tom, čo je cisárove. Takže vy budete až niekde na konci radu. A niekedy ten biznis funguje lepšie, keď viem občas povedať, že nie, že tento obchod neurobím, lebo mám tam potom veľké riziko, že síce ho urobím, budem sa tešiť, že mám obchod spravený, ale nedostanem ho nikdy zaplatené. No, tak to bol taký obchod,
jak sa hovorí, že taká medvedia služba. Čiže za mňa to, čo hovorím aj vo svojej rodine, je, že účtovné závierky sú aj veľmi dobrý nástroj, ako si vyberať dobrých obchodných partnerov. A je to veľmi easy, že nepotrebujete byť nejaký že úplne super účtovník, aby ste tomu porozumeli. Treba si zapamätať pár bodov, možno sa dneska o nich budeme trošku aj rozprávať. A viac menej, ako je to pre vás dôležité ako podnikateľa, keď si vyberáte obchodného partnera, takisto je to pre nás dôležité ako banku, keď sa mi pozerá na to, že budeme mať ten náš obchodný vzťah versus, že veriteľ a dlžník, keď to tak poviem. Ale je to veľmi podobné a na veľmi podobných princípoch to potom aj funguje. Takže asi takto som začal tému účtovných závierok. Teda ako uvádzame, tie účtovné závierky sú voľne dostupné. Hej? To znamená, že nepozeráte si ich vy, ale pozerá si ich hoci kto na tom trhu, kto má nejaký záujem o to. Ako som spomínal, tie účtovné závierky preverujeme aj my, niekedy aj za obchodných partnerov našich klientov, hlavne v nadväznosti na nejaké fiktívne fakturácie, kde si preverujeme tu, či to dáva všetko taký zdravý, racionálny zmysel. Ďalej to môžu pozerať nejakí potenciálni investori. Tiež máme klientov, ktorí musia zostávať aj nejaké reporty, potom majú nejaké účtovné závierky, to preverujú potom tí investori, či vlastne do toho s tým kapitálom k danému klientovi prídu alebo neprídu. Hej, sú teda banky, ale primárne teda aj tie daňové úrady. Trošku si tak rozoberieme z takého základného laického hľadiska, že čo to vlastne tá účtovná závierka je. Nepôjdeme do nejakých tých hĺbok, ani nerobíme žiadne analýzy z hľadiska nejakej výpočtu EBITDA, likvidity a podobne, ale len aby ste sa vy aj vedeli pozrieť, keď si otvoríte tú účtovnú závierku, že na takom laickom jednoduchom pohľade, čo to vlastne znamená. Účtovná závierka ona pozostáva z dvoch takých častí. My si to ukážeme za chvíľu aj na tom praktickom príklade. Máme stranu aktív a pasív. Aktíva to je vlastne nič iné, ako je majetok. To znamená všetko, čo v tom niečo hmotné, nehmotné máme. Áno. A na strane pasív máme vlastne, čo je kapitál a záväzky. Každý ten majetok, ktorý je obstaraný vo firme, je obstaraný z nejakých zdrojov. Hej. Buď ho obstarávame z nejakých tých vlastných peňazí, alebo ten majetok je obstaraný prostredníctvom nejakých úverov alebo záväzkov. A tu hlavne platí, keď sa aj stretávame s takým kľúčovým pojmom, že mať kladné vlastné imanie, alebo keď je záporné vlastné imanie, čo to znamená. Kladné vlastné imanie je nič iné ako ten vlastný kapitál, a to je vlastne to, že či má tá spoločnosť dostatok vlastných tých peňazí, z ktorých financuje svoje majetky. Alebo či naopak tie záväzky neprevyšujú hodnotu majetku a vtedy je to negatívne aj v prípade banky. Čiže my, keď sa za chvíľu pozrieme na tú účtovnú závierku a na tú samotnú štruktúru, prípadne môžeme sa aj rovno aj prekliknúť. Možno by som že keď ešte máme tam ten predchádzajúci obrázok, tak to vlastne bola tá debata, čo bola v tej prvej časti. Že keď dám firmu veľmi do straty, tak v tom vlastnom kapitále, alebo respektíve niekde tam v tých pasívach je aj zisk lomeno strata. Čiže strata mi potom znižuje ten vlastný kapitál. A jak som hovoril, to slovo, čo ma nenapadlo, že ako náhle je môj vlastný kapitál menší ako 8%, tak spĺňam definíciu, že mám firmu v kríze. Ak je firma v kríze, tak má nejaké, jednak ťažšie získa financovanie. Nehovorím, že to je nemožné, ale ťažšie. A druhá vec, sú nejaké obmedzenia z titulu, ako nakladať napríklad so zdrojmi takej firmy. Že ak tam mám napríklad záväzky voči spoločníkom a je firma v kríze, tak si ich nemôžem vyplatiť. Skôr ako nevyplatím ostatných napríklad. Ľahšie má moji veritelia, to znamená tí, voči ktorým dlžím peniaze, takisto dajú na súd a na konkurs a podobne. Čiže má to takéto konzekvencie a ak si niekto napríklad vyplatí tie záväzky, lebo však to vás kontroluje, nikto reálne, to nemá nikto dosah na to, aby kontroloval 1 000 000 firiem na Slovensku, že či si nejaký spoločník alebo nejaký konateľ vyplatil tie záväzky alebo nie, tak sa nič nedieje, ale ako náhle tam bude viacero tých veriteľov, ktorým neplatíte a oni vás podajú nejaký návrh, tak za takéto konanie zodpovedáte aj ako spoločník, aj ako konateľ, čiže pôjdu po vašom majetku na
na uplatnenie potom tých záväzkov. Čiže má to svoje, teraz to veľmi zovšeobecnil a je tam aj mierna miera nepresnosti, ale v zásade to znamená asi toľko, že potom naozaj ten zákon sa stará o to, aby firma, ktorá je v kríze, nevedela úplne jednoducho nakladať s tými a vyplácať si záväzky tým majiteľom tej firmy, ale aby bola motivovaná vyplácať tie záväzky tým svojim veriteľom. Ja by som možno dal aj taký praktický príklad, že ako si predstaviť, čo vlastne ten majetok je a ako je krytý tými zdrojmi. Predstavme si novo začínajúcu firmu, ktorá má len tvorené iba základné imanie 5000. Väčšinou je to fiktívna položka, že je to ako zapísané fiktívne v pokladni, ale pokiaľ by to bolo reálne prevedené aj na ten bankový účet, tak máme tých 5000. Čiže my máme v aktívach hodnotu 5000, to je náš majetok, je to buď hotovo z pokladni, alebo je to na bankovom účte. Zároveň na druhej strane ten majetok je krytý, je z nejakých zdrojov. V našom prípade je to vlastný kapitál. To základné imanie nám tvorí vlastný kapitál. Keď si ďalej predstavíme, že by spoločnosť za tých 5000 kúpila napríklad auto, tak sa nám z hľadiska tej štruktúry nič nemení. Zamenil sa nám jeden majetok za iný majetok, stále máme aktíva vo výške 5000, stále máme ten základný kapitál vo výške 5000. Ale ak by takáto spoločnosť za prvý rok mala stratu 2000, to znamená, že najprv by spoločník poslal na bankový účet 2000 eur a spoločnosť by vykázala tú stratu vo výške 2000, tak my už sa dostávame do toho, že síce máme majetok vo výške 5000, ktorý je krytý vlastným kapitálom, ale spoločník poskytol nejaké ďalšie peniaze vo výške 2000, tak to už je nejaký záväzok a máme nejakú tú stratu. Tým pádom nám už sa to vlastné imanie znížilo z 5000 na 3000. Lebo máme vlastný kapitál, máme vo výške 5000, ale záväzky máme 2. Ak by spoločnosť vykázala ďalší rok už stratu 10 000, ktorú by dotoval ten spoločník, lebo on si vloží svoje peniaze do firmy, tak už sa zákonite dostávame do záporného vlastného imania, lebo vlastný kapitál máme tú stratu a tie peniaze, ktoré dáva ten spoločník, to nie sú tie firemné peniaze, ale to sú peniaze inej entity. To, čo častokrát tí klienti majú taký pohľad, že to všetko je moje, tak nie. Firma je jedna právna entita a tá fyzická osoba, ten spoločník je samostatná právna entita. Takže na jednej strane síce to dotuje spoločník ako keby zo svojich peňazí, ale tá firma už vykazuje záporné vlastné imanie. Lebo mala nejakú majetkovú hodnotu vo výške 5000, ale následne už iba tou bežnou prevádzkovou činnosťou sa dostala do straty, ktorú musel dotovať ten spoločník, o čo sa nám zvýšili záväzky. A tým pádom už máme záporný vlastný kapitál. Čiže potom, keď sa pozrieme aj na tie platí základná rovnica, majetok je krytý buď vlastným kapitálom plus záväzkami. Čiže všetky majetkové hodnoty, ktoré máme obstarané, tak sme museli kúpiť z vlastných a zároveň z cudzích peňazí. A vlastný kapitál máme záporný vtedy, ak hodnota majetku je jedným pádom menšia ako hodnota záväzkov. To bolo práve v tom príklade, keď sme vraveli, že máme 5000 nejaký obstaraný majetok, ale spoločnosť už vykázala nejaké hĺbšie straty, v poslednom roku 10 000, ktoré dotoval spoločník a to je náš záväzok a tým pádom záväzky nám prevyšujú majetok a v účtovnej závierke sa nám to vlastné imanie prejaví v záporných číslach. Áno? Dá sa to aj nejak inak spraviť, že by to nebolo vlastne ako pôžička konateľa, ale bol by to nejaký mimoriadny vklad do firmy, alebo aby to nepôsobilo, že tá firma je na tom zle? Áno, toto sa aj v praxi častokrát deje, že spoločnosť eviduje záväzok voči svojmu spoločníkovi a ten spoločník by sa rozhodol, sa to robí viac menej na papieri, ale spoločník keby sa rozhodol, že vytvorí nejaký vlastný vklad, nejaký kapitálový fond, napríklad tiež vo výške 10 000, tak a následne sa započíta tá pohľadávka a záväzok voči spoločníkovi. Lebo najprv firma eviduje záväzok voči spoločníkovi, lebo požičal peniaze. Následne firma eviduje pohľadávku, lebo ten spoločník sa zaviazal, že vloží nejaký vklad. A tá pohľadávka a záväzok voči spoločníkovi sa započíta, čiže reálne už nedojde k žiadnemu finančnému toku, ale výsledkom toho je to, že nám klesnú záväzky, lebo už nebudeme evidovať záväzok voči spoločníkovi, ale stúpnú nám vlastné zdroje financovania a dostaneme sa do kladného vlastného imania. Veľa ľudí si myslí, že to sa dá spraviť len navýšením základného imania, ale základné imanie je pracné, teda nové podanie na súd a podobne. A viac menej toto je vlastne, že sa skapitalizuje záväzok. Áno. Ten rozdiel je naozaj ten, že tá firma potom nemá povinnosť vrátiť tie peniaze.
Na to, aby sa takýto navýšil ten vlastný kapitál, aby sa vytvoril nejaký kapitálový fond, k tomu musí byť len splnená jedna podmienka, že musí to upravovať spoločenská zmluva, že je možné tvoriť kapitálový fond, aj zároveň akým spôsobom sa používa ten fond, prípadne, že sa môže naspäť vyplatiť a potom už len rozhodnutie nejakého toho jediného spoločníka alebo zásadne valné zhromaždenie, či zase len nejaký dokument, na základe ktorého ten kapitálový fond vzniká a následne už len dohoda o vzájomnom započítaní pohľadávok medzi firmou a tým spoločníkom. Čiže viac menej také formálne papierové úkony. Môžeme sa... Áno? Môžeme sa prepnúť teda do tej samotnej účtovnej záverky, že keď túto od nás obdržíte, tak aby ste aj vy potom videli, že to je presne v takej tej istej štruktúre, ako sme si teraz povedali. Čiže vravili sme, na tej ľavej strane máme majetok. Hej. My teraz sme zobrali mikroúčtovnú jednotku, čiže máme závierku mikroúčtovnej jednotky. Máme samozrejme aj spoločnosti, ktoré sú malou účtovnou jednotkou alebo veľkou. Tá účtovná záverka je o niečo dlhšia, je viacej štrukturovanejšia, ale principiálne je to to isté vždy. Stále máme najprv majetok na strane aktív a máme potom vlastný kapitál a záväzky na strane pasív. Hej. Takže vždycky tu máme, tá prvá strana je ten majetok, ktorý nám pozostáva z nejakých častí, k tomu sa dostaneme. Hej, toto je celá strana majetku a následne máme na druhej strane, vidíme, že presne tu je táto štruktúra vlastné imanie a záväzky. Hej, to je práve na tej druhej strane, čo sme si hovorili. A práve táto časť od riadku 25 až po 33 nám toto všetko tvorí vlastné imanie a vidíme potom, vlastné imanie je súčet, momentálne je v kladných číslach. A potom nasledujú záväzky nižšie. Môžeme sa ešte prepnúť naspäť a pôjdeme teda trošku štrukturovanejšie, aj keď nepôjdeme teda do veľkých hĺbok. Hej, čiže čo tvorí ten majetok, je to tak zobrazené aj v účtovnej závierke, to je teda nejaký nehmotný, môžeme mať hmotný majetok, hej, klasika budovy, auta, výpočtová technika, plus finančný. Hej, to sú, keď máme nejaké podiely v iných účtovných jednotkách alebo nejaké cenné papiere, ktoré sú ale na dlhodobé obchodovanie, čiže to je viac ako na 1 rok. A krátkodobý majetok, tam patria naše zásoby, ak sa napríklad zaoberáme nákupom a predajom nejakého tovaru a nespotrebované zásoby. To, čo sme nepredali do konca roka, tak sa nám zobrazuje v aktívnej, v majetkovej hodnote. Je to niečo, čo máme reálne na tom sklade, čiže preto to predstavuje majetkovú hodnotu. Zároveň našim majetkom sú aj pohľadávky a hotovosť a prostriedky na bankových účtoch. Pri účtovnej závierke, ako sme si vraveli, je dôležité sa nevykazovať bohatší, ako reálne sme. A účtovná jednotka musí pri každom majetkovom hodnote posudzovať pri účtovnej závierke, či tá hodnota, ktorá je v účtovníctve, aj reálne odpoveda nejakej tej hodnote reálnej. Ako sme spomínali pred chvíľou pohľadávku, ako mám voči obchodnému partnerovi, ak ten obchodný partner je v konkurze, tak ja musím zase tú hodnotu pohľadávky znižovať. Ak máme majetok, máme auta, sme si vraveli, že účtujeme odpisy. Odpisy nie sú nič iné, iba ako zreálňovanie tej hodnoty toho automobilu. To isté sa týka počítačov, to isté sa týka softvéru. Čiže my tými oprávkami alebo opravnými položkami zreálňujeme tú hodnotu, aby sme sa nevykazovali bohatším. Keď sa prepneme do účtovnej závierky a ja sa vrátim hore, keď sme boli pri tom majetku, tak presne v takejto štruktúre je aj zobrazovaná účtovná závierka. Čiže vy potom vidíte, že máme tu nejaký dlhodobý nehmotný majetok, ktorý nám tvorí potom, alebo spada do celkového majetku. Následne máme dlhodobý hmotný, to sú všetky naše pozemky, to sú autá, výpočtová technika a ponížené o tie oprávky. Zároveň máme tu dlhodobý finančný majetok, to môžu byť nejaké dlhodobé cenné papiere, podiely na iných účtovných jednotkách. A to je celé, čo nám dáva taký ten dlhodobý majetok. A následne máme krátkodobý majetok, to sú, ako sme spomínali, zásoby, máme pohľadávky a máme finančný majetok, čiže pokladňa a banka. Čiže toto nám presne dáva tú stranu aktív, toto sú všetky naše majetkové hodnoty, ktoré máme v účtovníctve. Malé účtovné jednotky, hovorím, to majú na viacerých riadkách, viacej rozpísané, ale principiálne to ostáva rovnaké. Môžeme sa vrátiť naspäť. Prejdeme
na ten vlastný kapitál, aby sme vedeli, že čo to vlastne ten vlastný kapitál je. Ako sme si povedali, synonymum tohto pojmu je vlastné imanie, stále ten istý pojem. A ono je tvorené hlavne z týchto položiek. Hej. To je základné imanie, to je to, čo je aj zapísané v obchodnom registri. Štandardne to majú SROčky vo výške 5 000 eur. Vo väčšine prípadov, ako hovoríme, je to fiktívna položka, aj keď by to tak byť nemalo. Mali by to byť reálne vložené peniaze na začiatku podnikania, pretože aj ten správca vkladu vyhlasuje, že tých 5 000 bolo reálne splatených. Hej, ale v praxi to tak častokrát nebýva. Kapitálový fond je, čo sme pred chvíľou vravili, keď sa ten spoločník rozhodne vytvoriť nejaký ten fond, to je nám vlastne navyšuje to vlastné imanie. Zákonný rezervný fond je len iba položka, keď spoločnosť vykáže zisk, tak zo zákona musí vytvoriť do výšky 10% základného imania, musí vytvárať fond. Je to zase iba nejaká, by som tak tiež nazval, nejaká účtovná položka, ktorú reálne ten podnikateľ necíti, ale pokiaľ máme nejaký vykázaný zisk za nejaké to účtovné obdobie, ktoré si chce tá spoločnosť vyplatiť svojmu spoločníkovi, tak musí najprv ten zisk ponížiť o zákonný rezervný fond, ten musí byť vytvorený v zákonnej výške a až zvyšné peniaze si môže reálne vyplatiť. Pokiaľ v priebehu fungovania spoločnosti sa nám štandardne základné imanie, kapitálový fond a rezervný fond, tie položky sa veľmi nemenia, čo najviac vplýva na to vlastné imanie, sú práve výsledky, aké sú dosahované za jednotlivé roky. Či je spoločnosť dosahovala zisky a tým pádom to vlastné imanie stúpa, lebo tu sú nejaké vygenerované peniaze, ktoré sú v spoločnosti, alebo ak spoločnosť bola v stratách, tak to nám práve to vlastné imanie znižuje, až sa práve môže preklenúť do záporného vlastného imania. Hej. Tá strata musí byť stále niekým dotovaná. Prevažne je to, vo väčšine prípadov je to ten spoločník, ktorý dotuje, alebo spoločnosť si berie nejaký reálny úver. Chcem sa spýtať aj teda, ak chceme nejakým spôsobom vložiť peniaze do jednoosobovej SROčky našej, že teda idem robiť nejaký nákup alebo tak, je teda lepšie tam vkladať tie peniaze a nazvať to akože vklad do toho kapitálového fondu, ako to uvádzať ako povedzme, že pôžička konateľa firmy alebo nejak tak? Pokiaľ by to bola len vložená pôžička, tak nám to máme na jednej strane aktívum, hej, dajme tomu, že 10 000 poskytne spoločník, čiže na jednej strane máme aktívum 10 000 a na druhej strane má spoločnosť záväzok voči spoločníkovi 10 000. Hej, čiže nám to nemení nič, sme na nule z nejakého pohľadu. Ak bolo cieľom iba poskytnúť spoločnosti peniaze, tak pôžička úplne postačuje. Ale ak tým chceme aj sledovať to, aby spoločnosť vykázala kladné vlastné imanie alebo aby si zlepšila vlastné imanie, tak môže potom vytvoriť buď kapitálový fond, ktorý sa nezapisuje do obchodného registra, alebo môže zvýšiť aj základné imanie. Ja si myslím, že otázka stojí skôr inak, že ak chcete kúpiť auto za 10 000 a potrebujete tam urobiť dotáciu 10 000, aby som ho kúpil, tá otázka je, chcem tých 10 000 si potom niekedy z tej firmy vybrať naspäť? Ak áno, tak to musí byť záväzok. To hovorím preto, že jednoosobová SROčka, lebo ako ste hovorili, je tam to riziko, že vlastne pri tých kapitálových fondoch tá SROčka nemusí vrácať tie peniaze, lenže OK, keď je to jednoosobová SROčka, tak je to na mne, hej, že či si ich vrátim alebo nie. A presne preto, aby tie čísla boli teda lepšie, krajšie, vlastne účtovať to nie ako pôžičku do tej firmy, ale ako vklad do toho kapitálového fondu. A z toho dôvodu je ešte otázka číslo 2, že ak idem tento úkon urobiť v banke, alebo teda prevodom, že či tam mám do tých informácií písať niečo také, alebo tam nedávať proste radšej nič a nechať to otvorené, alebo ak sa robí veľký vklad, povedzme v hotovosti v banke, tak sa vás pýtajú, hej, že za akým účelom mám tam jasne uvieť, že je to vklad do kapitálového fondu SROčky. Môže. Akože je to relevantná informácia, to znamená, že ak... Oni tam majú v tých kolonkách, lebo oni vám dajú nejakú ponuku blbostí a... Dávajú to, čo sú najčastejšie používané, jak sa to povie, účely alebo dôvody. Ale keď poviete, že áno, navyšujem imanie v firme a bude to v ostatných kapitálových fondoch, tak môžete, že vklad do ostatných kapitálových fondov na firmu ABC. Ale skôr to, že či sa to oplatí dať do záväzkov, je naozaj o tom, že čo s tou spoločnosťou chcem robiť ďalej. Ak tá firma je zdravá a povedzme, že mám vlastné imanie 50% a tých 10 000 mi pohne to imanie o 5-6%, teraz si vymýšľam, tak potom si poviem, že
nemusím to tak robiť. A o 3-4 roky si to vrátim naspäť akéby tomu spoločníkovi. Lebo potom už vyberať to z ostatných kapitálových fondov, už to nie je také úplne jednoduché. Lebo to sa už vlastne ani neviem, že či nejak dá sa to, ale zase to je spoločenská zmluva. Všetko sa dá. Hej. Ono samozrejme všetko má aj rôzne aspekty. Hej. Môžeme si to porovnať, keď je to buď pôžička, alebo vklad do kapitálového fondu. Áno, vytvorenie kapitálového fondu je nejaká administratívna povinnosť, ale môžem si v budúcnosti aj peniaze z kapitálového fondu vyplatiť. Hej, to je možné. Zase k tomu treba iba nejaký papier, to rozhodnutie jediného spoločníka. Ak by to ostalo vo forme pôžičky, tak tam sa musíme baviť teoreticky o povinnosti nejakého úročenia. Hej, prepojené osoby, môže tam štát ísť po tom, že mal by tu byť nejaký obvyklý úrok, čo mal potom teoreticky ten spoločník zdaňovať vo svojom daňovom priznaní. Je to taká sporná téma. Hej. Má ten spoločník účtovať úrok voči vlastnej spoločnosti alebo nemá? Finančná správa chce viac menej zdaniť všetko. No aj z toho dôvodu, že asi možno bude jednoduchšie to tam, ak tie peniaze teda nejakým spôsobom neplánujem vybrať, alebo možno niekedy, tak to vlastne dať ako ten vklad do toho kapitálového fondu, nie? Áno, a tam úroky neriešime potom žiadne. Tak. A vlastne musí k tomu vzniknúť nejaká administratíva k tej pôžičke, že vlastne nejaký dokument, že som ja dala pôžičku, že som dala tie peniaze vtedy. Požička je obchodnoprávny vzťah a Páči, keď iba o tom bude napísané, že Hej. to je pôžička. je to obchodnoprávny vzťah a zákon nepredpisuje písomnú formu. Čiže môže byť tá zmluva o pôžičke uzatvorená ústne a potom už stačí len iba v tej poznámke k transakcii uvieť, že je to pôžička. Čiže potom aj vlastne z toho účtu, keď by som si to dávala zase späť na osobný, stačí, že vrátenie pôžičky. Áno. Hej? Áno. Čiže to stačí to takto Áno, administratívne. áno. Mhm. Keď to berieme z toho praktického hľadiska, je to ľahšie aj potom pre toho účtovníka, hej, ktorý sa nemusí potom dotazovať, že čo to je za platbu, lebo aj nepozná ten účet, z ktorého je tá pôžička prevádzaná, tak on už potom vie a to rovno takto účtuje. Riziko toho kapitálového fondu, ja nerozumiem, že spočíva teda toho fiktívneho, hlavne v tom, že keby sa firma nedarilo jej a mala by zaplatiť niečo niekomu, tak aj keď je fiktívny, tak v podstate v rámci toho imania by som to potom mohol byť ja napríklad ako fyzická osoba exekuovaný. My to musíme brať tak, že máme vždycky dve strany. Ak máme nejaký kapitálový fond, to je tá naša strana pasív, tak my zákonite musíme mať na strane aktív niečo za to obstarané. Hej, buď sú to peniaze na banke, alebo je za to niečo, nejaká iná pohľadávka, alebo niečo. Hej, a tým pádom, keď je nejaký prípadný veriteľ, alebo sa niečo udeje, tak on pôjde po tých majetkových hodnotách. Lebo to vlastné imanie ale nejaké ten zdroj krytia, hej, že to boli vlastné peniaze, ono už sa to vlastné imanie sú peniaze spoločnosti. Čiže aj keď sa vložia, vytvorí sa kapitálový fond, to už nie sú peniaze toho spoločníka, ale to sú peniaze tej spoločnosti. Kdežto keď je napríklad pôžička, tak stále je tam nejaká tá pohľadávka toho spoločníka, on má nárok na to vrátenie, ale kapitálový fond sa peniaze, v danom okamihu sú peniaze spoločnosti. Hej. Ale vždy musí byť za to niečo iné obstarané. Čiže nehovoríme ani o tom, že má niekto nárok na to vlastné imanie, ale čo je na tej druhej strane, čo je v tých aktívach. Hej. Ale ja to zruším, ten kapitálový fond nejakými nákladmi. To sa nedá. Kapitálový fond musí mať aj určený v spoločenskej zmluve jeho použitie, na čo sa vôbec môže použiť, napríklad na krytie strát. Hej. Ale nedá sa ním kryť náklady ako také. Je to fond. Vy si to predstavíte, že to sú nejaké peniaze, ale to je len forma, akou formou, Akým druhom tých peňazí, či vlastnými alebo požičanými, ste získali nejaký typ majetku na tej druhej strane. Že veľmi dobrý príklad, že máte to auto na jednej strane a buď som si ho kúpil za vlastné a 5000 je základné imanie a 5000 som doložil z vlastných peňazí a dal som do dôsledných kapitálových fondov, alebo som to kúpil za časti, že leasing a poviem 5000 som dal akontáciu a druhú 5000 dal leasing, tak mám 5000 základné imanie a potom mám leasing, ako v cudzích zdrojoch. Ale na tej druhej strane ten majetok je stále to auto. Ono vám to hovorí, že to auto bolo za 5 z vlastných a za 5 z požičaných. Dobre, ale... A ja si myslím, že ty sa pýtaš niečo iné, Áno. že ale oni neexistujú. Oni nemôžu byť fiktívne, lebo ty vlastne si vytvoril stratu, ktorú si vlastne tým kapitálovým fondom nahradil, čiže oni neexistujú. Oni nie sú fiktívne, oni tam nie sú jednoducho. Lebo proti nim je tá strata. Dobre, ale Takže nie sú exekuovateľné. poviem príklad, dám 10 000 ako vklad do kapitálového fondu, kúpim za to za 10 000 auto. To
to auto má hodnotu potom 2000 eur o x rokov a niekto mi vystaví faktúru za 10 000 a ja nemám na ňu peniaze. A budem musieť ísť do konkurzu a tak ďalej, zrušiť firmu, takže ja potom ako fyzická osoba musím doplniť ten kapitálový fond, alebo nie. Je to proste v spoločnosti a tým... Je to spoločnosti a spoločník ručí len do výšky nesplateného vkladu. Čiže keď si mal ten vklad plne splatený, tak ty už ako spoločník neručíš, nezodpovedáš. Jedine by mohla ten prípadný veriteľ skúmať, či si ako konateľ nezanedbal nejaké povinnosti konateľa. Ale to už sme v inom inštitúte. Čiže ak nechcem čerpať nejakú výhodu z úrokov, tak vždy je pre mňa lepšie riešiť to cez kapitálový fond? Môže to byť. Zlepší to vlastné imanie, nemusí sa to úročiť. Vždy to závisí od toho účelu, ktorý sa tým sleduje. Nechcem úplne už odchádzať od tej témy, by ste mohli pokračovať, ale riešila sa tam tá pôžička, v podstate, ktorú môže napríklad ten konateľ dať vlastnej firme. A čo v prípade pôžičky medzi firmami? Je to tiež úplne akože v poriadku z takéhoto hľadiska, ak tá firma požičia a to požičané dostane späť, nie je tam žiaden úrok, nie nič si akože robí to bezodplatne, tak v podstate je to tiež možné riešiť takýmto spôsobom, alebo... Dá, len musíme riešiť právnu a daňovú rovinu. Z právneho hľadiska pôžičky úročené byť nemusia, to nikto nemôže donútiť, ale pokiaľ sú tie firmy spriaznené a prepojené nejakým spôsobom a pokiaľ tam nie je žiaden úrok, tak daňová legislatíva hovorí, že ten, ktorý pôžičku poskytol a úrok tam nie je žiaden, tak si musí zvýšiť základ dane o obvyklý úrok. A ho musí zdaniť. To je taký akoby nedaňový výnos. A to je, čo to znamená ten obvyklý? Aký je na trhu? To znamená, musím si zistiť, aké sú podnikateľské nejaké sa úvery. pozrú, že ak je to pôžička kvázi bez ručenia, tak sa pozrite, aké sú štandardné úroky, keď sa poskytuje bezúčelový úver. Hýbu sa od 8 do 15%, tak obvyklý úrok bude 10% napríklad. A to nejaký medián, je tam nejaký výpočet, že toto je štandardná ponuka bank, nebank a tak ďalej a z toho sa určí. Tak môže byť aj minimálna hranica, že začínajú od 8, tak sa rozhodol dať 8. Ale ak dáte 2, daňový úrad hovorí, že to nie je obvyklý úrok a je tam kvázi nejaké zvýhodnenie, ktoré potom si bude chcieť dodaniť. No, prečo by to v tomto prípade robil daňový úrad, keď vlastne získava... Ste sa ukratili o príjmy. Lebo ja keď požičiavam, to bol prípad firma firme. Áno, no dobre. Čiže akože z tohto hľadiska tam ako keby musí vždy byť ten úrok, alebo musí byť zdanený, to je ako tá pointa, hej, aby daňový úrad dostal to cisárové. Áno. Dobre, môžeme sa prepnúť teda do účtovnej závierky, aby sme videli teda ten kapitálový fond, aj celkovo vlastné imanie. Čiže dostávame sa po prvej strane, kde sme mali samotný majetok, dostávame sa na stranu pasív a znova, keď sa vrátime do nášho grafu, tak vidíme, že teda tu máme tvorené teda to vlastné imanie a ono je tvorené tým samotným základným imaním. Ďalej tu máme presne tie kapitálové fondy, máme staré zisky alebo straty a aktuálny výsledok hospodárenia. Najväčší vplyv na to vlastné imanie majú práve tie výsledky uplynulých rokov. Toto vplýva najviac na ten riadok 25, ktorý je jeden z tých takých kľúčových údajov z tej samotnej účtovnej závierky. No, keď sa prepneme ešte teda naspäť k samotným záväzkom, tak záväzky máme dlhodobé a krátkodobé a tak ich potom následne máme aj členené v samotnej účtovnej závierke. To sme teda v tej poslednej časti, tu nám začínajú teda tie záväzky a máme tu zase nejaké dlhodobé záväzky a krátkodobé záväzky. Hej. Tu sa dá potom analyzovať, že čo na tých jednotlivých účtoch je. Ak je potom záujem a klient chce vedieť, čo tvoria jednotlivé záväzky, už vieme poskytnúť aj samotnú tú súvahu alebo bližšie informácie, že z čoho ten údaj je tvorený. Môžeme sa teda vrátiť ešte do prezentácie.
Ja by som teda ešte teraz také zrekapituloval, čo sú asi z nášho daňovo-účtovného pohľadu nejaké tie kľúčové údaje v tej samotnej účtovnej závierke, aby ste sa aj vy vedeli potom na to pozrieť a na ktoré riadky sa zamerať. A Pálo ma buď opraví, alebo prípadne doplní, či sa na to tak díva aj samotná banka. Spomínali sme si ten samotný výsledok hospodárenia, ten je zohľadnený na riadkoch 33 a 38 účtovnej závierky. Čiže, keď sa vrátim, máme riadok 33, čiže máme výsledok hospodárenia za účtovné obdobie. Toto vám bude korešpondovať aj so samotnou kalkuláciou dane. Čiže keď vám posielame kalkuláciu dane a je tam údaj výsledok hospodárenia po zdanení za účtovné obdobie, tak to korešponduje práve aj s týmto údajom v účtovnej závierke. A tým, že účtovná závierka nie je len súvahová časť, ale je to sumár aj nejakých tých výnosov a nákladov, to, čo máme vo výsledovke, tak na riadku 38 na konci máme opäť ten istý účtovný výsledok hospodárenia po zdanení. Tieto údaje musia byť identické aj s kalkuláciou dane, aj na strane aktív, aj na strane pasív, to sa musí rovnať. Čiže vy si potom vždy viete, to je účtovná závierka pre mikroúčtovnú jednotku, malé účtovné jednotky to majú trošku v iných riadkoch, ale je to pomenované rovnakým spôsobom. A ďalším dôležitým údajom je to vlastné imanie, to sme si teda tiež spomínali, je to na riadku 25, ale nie výnosy, náklady, ale samotná súvahová časť. Už sme si to hovorili. Toto vlastne vyjadruje, koľko má spoločnosť teda tých vlastných peňazí. Tu, ak sa objaví záporné číslo, tak z nášho hľadiska je to problém. Pálo ma možno opraviť, či je to problém aj z hľadiska banky, ak je to minusová hodnota. Tak určite. Tak je to problém z pohľadu firmy, lebo naozaj, že tam je to otázka času, kedy vás nejaký váš odberateľ, či ten, komu vy dlhujete, či dodávateľ, ten, komu vy dlhujete, môže hodiť na konkurs. Lebo to až potom kvázi, to je vaša zodpovednosť. Môže povedať, že vy ste sa mali dať okamžite, ako ste zistili, že máte záporné vlastné imanie, na seba vyhlásiť konkurs alebo riešiť to konkurzné konanie. A to je to nebezpečné, že tie účtovné závierky sú viditeľné, čiže minimálne koncoročne by som sa snažil tak, aby v priebehu roka sa môže stať strašne veľa vecí, ale tie sa štandardne, k tomu sa človek nedostane, ak nie ste veľká firma, ktorá náhodou to nejak publikuje na svojich stránkach, alebo niektorí to majú už aj kvartálne, polročné si publikujú ako keby že dobrovoľne, ale koncoročne by som si dal určite pozor. Hlavne, ak mám viacero náhodou záväzkov po lehote splatnosti. A nedaj Bože po lehote splatnosti viac ako 90-180 dní, lebo to sú už potom také, ktoré majú nejakú svoju charakteristiku aj z titulu toho vymáhania a podobne. Ale skôr by som možno to otočil tak, že ešte tam mám, myslím, že pokladňu a tie pohľadávky, že to, čo je dôležité, je. Aj my som nepovedal, že možno pre banku, aj keď sa tomu určite sa tu dotknem, že na čo sa pozeráme, ale z pohľadu toho, že keď vy si budete chcieť skontrolovať nejakého svojho potenciálneho odberateľa, tak všetky tieto veci, ktoré tu hovoril Ľuboš, sú vlastne dôležité a môžete ísť úplne týmto spôsobom. To znamená, prvú vec, vyknite si register účtovných závierok ruz.sk alebo register uz.sk alebo Finstat alebo hoci ktorý ten nástroj, nejaké tie bezplatné verzie sú také, že tie základné údaje tam máte aj tie výkazy, dokonca aj nejaké kovenanty, ale teraz nebudem sa okolo toho točiť. Prečo si pozriete záporné vlastné imanie? To už vám prvé bude evokovať, že keď je vo vysokom zápornom vlastnom imaní, to znamená, že on neumoruje svoje straty. Alebo sa potom môžete pozrieť, že ak sa k tomu do toho dostal, toho záporného imania. A druhú vec, ktorú si môžete pozrieť, že aký má majetok. A ak má vysoký stav pohľadávok, to znamená, že niekto neplatí možno, že ani jemu. Že koľko jemu dlhujú tí jeho odberatelia. Čiže keď si pozrie na pohľadávky, ak by si mohol zmeniť na pohľadávky na túto firmu, že iba pohľadávky, že tu by som sa normálne pozrel, že pohľadávky z obchodného styku, to je 123 000, OK, a pozriem si, aké mala tržby firma. Keď mi to zroluješ na tržby, to znamená to, čo zarobila. To je to, čo keď vy vystavíte faktúru za 1 000 eur, tak máte 1 000 eur tržby a v tom istom momente máte 1 000 eur pohľadávku. Čiže koľko máte doma peňazí? Nula.
Vo výkazoch máte 1000 eur tržby, 1000 eur pohľadávku a 1000 eur zisk, keď ste nemali žiadne náklady, hej, ale nemáte ani cent. A keď sa pozriem, že firma má tržby z predaja vlastných výrobkov a služieb, čiže robí, buď poskytuje službu, alebo niečo vyrába, 880 000, z toho 123 000 bolo v pohľadávkach. Rýchla matematika, 123 deleno 880, to je nejakých, koľko, 20%? Plus, minus, kosinus? Čiže už je skoro večer, už to nepálí. 15, no tak nejak. Čiže plus, minus je to v pohode. Keď zoberieme 30-dňovú splatnosť priemerných faktúr, tak to je nejaká 1/12 na ročných tržieb, hej? Keď to iba takto rýchlo matematicky sediackým rozumom prerátam si. Ak by tam boli pohľadávky vo výške 800 000, tak on sice zarába na papieri, ale reálne nemá ani floka, aby mi zaplatil. To znamená, ja mu niečo predám, on bude mať znova povinnosť záväzok, ale z čoho mi to zaplatí? Takže to je prvé varovné. Ak má vysoké pohľadávky versus veľmi blízko k tržbám, 50%, poviem to tak, že viac ako 25%, lebo záleží, možno to je odvetvie, kde majú splatnosť faktúr 60 dní, ja neviem. Ale priemerné hospodárstvo sa hýbe niekde na okolo 28 dní splatnosť. No nemocnica Slovenska napríklad, hej, ale tak neviem, koľko z vás majú ako odberateľa nemocnicu. Ale hej, že môže byť. Ale tie majú väčšinou, áno, dobre. Ja tak chodím na Ubery. Kým nie na výbery. No, čiže pozriem si tržby, pozriem si pohľadávky a to mi už povie, že aké môže byť asi kondícii tej cashflowovej, že teda dostávate peniaze. A potom si pozriem všetky záväzky. To sú tie krátkodobé záväzky. Tu 36 000, to je vlastne to, čo on dlhuje, tá firma. Že ako rýchlo platí svoje náklady. A jak som pohľadávky pároval s tržbami, tak toto si napárujem s nákladmi. Čiže 36 000 majú záväzky, pozriem sa dole, aké sú náklady. Náklady na hospodárskú činnosť, cca 800 000. 800 000 versus 30 000 to je, že peanuts, že nič. Vidím, že tá firma v celku rýchlo zaplatí to, čo má zaplatiť. Takže tu by som sa napríklad nebál toho, že dobre, ako obchodného partnera, prečo nie? Keď vystavím faktúru, mám vysokú pravdepodobnosť, že mi zaplatí. Ešte si viem pozrieť stále, napríklad, ak nechcem ísť cez Finstat a podobne, tak si idem na sociálna poisťovňa a dám dlžníci, hodím IČO a hneď mi vyhodí, či je dlžník sociálnej poisťovne, zdravotné poisťovňa, to isté. Všetci majú verejné zoznamy dlžníkov a hneď uvidíte, že koľko dlhuje ako. A čo by som sa ešte pozrel, keď sme teda rozprávali o tom zisku, že pre vás, keď ideme pozrieť, že zisk, tak poviem si, že OK, zisk je síce 45 000, ale to je zisk na papieri. Preto hovorím, že aj pre banky veľmi ten zisk je dôležitý, lebo on buď posilňuje to vlastné imanie, alebo ho degraduje a znižuje. Ale na konci dňa to neznamená, že sú to reálne peniaze, ktoré tá firma má. Lebo ak by mala teda vysoké pohľadávky, tak on na papieri eviduje, že má 45 000 keby v pluse, ale keďže mu to nikto nezaplatil, tak nemá čo ísť do plusu. A takisto to môže byť, preto sa pozeráme na to, že pohľadávky a záväzky, ktoré má tá firma. Či si ich platí, či si ich neplatí, či dostáva zaplatené, alebo nedostáva zaplatené. Toto, keď si skontrolujete tieto 4 ukazovatele, alebo tieto 4 čísla, alebo 5 aj s vlastným imením, tak určite máte veľmi rýchlu analýzku toho, že či vám hrozí nejaké riziko toho, že ak urobíme biznis, tak či má nejaký potenciál toho, že sa mi tá faktúra nezaplatí. Stále sa môže niečo stať. Toto stále výkazy, to je také moje veľmi obľúbené a nám to upozorňoval ešte, keď som chodil do školy, to je veštenie z minulosti, hej, z čajových lístkov, vypitého čaja. Lebo toto je 31.12.2023 alebo 4, ale my sme už v januári. A teoreticky ja to uvidím až v apríli alebo v máji, uvidíte čísla, ktoré niekto zavesí k decembru. Prešiel pol roka, čiže medzi tým svet je rýchlo sa mení, medzi tým sa mohlo stať úplne, že krásna firma už môže byť pred konkurzom, ale my to nevidíme a nevieme. Ale na základe tých informácií, ktoré mám, tak sa rozhodujem to čo viem. Voľaky nebolo ani len to. Sme závideli Čechom, že mali výkazy uverejnené v rejstříku obchodnom. Čiže pozriem si tržby, to znamená, že koľko robí, skontrolujem to s pohľadávkami z obchodného styku, to znamená, či sa to dostáva zaplatené,
pozriem si náklady, aké má, a pozriem si záväzky. To znamená, že či platí tie náklady, že či nedrží tie peniaze u seba. A potom si pozriem vlastné imanie, či nie je v zápore. To Česko bol dobrý príklad. Oni to nemajú úplne povinné. Nemajú to povinné, ale veľa keď boli celkom disciplinovaní, to si pamätám ešte z rokov 2005-2008, že české firmy som skoro na 80% som našiel tam a na Slovensku. Ale teraz akože... Teraz to tiež to nemajú. Teraz akože, keď sa na to pozeráme takto, tak slovenská firma pohoda, ale teda obchodovať potom s tou českou firmou, alebo to zahraničné môže byť tým pádom väčšie riziko. Z tohto pohľadu. Áno, určite. A to ešte nehovoríme o kurzovom riziku a podobne. Áno. Takže takto by som to asi povedal, že ešte čo je dobré, je si povedať, že rozprávame sa o tých peniazoch, že veľakrát hovorí že tá firma má dobré vlastné imanie, aj pekné, možno, že aj 100%, nemá žiadne, alebo 90%, že má iba nejaké záväzky obchodného styku, ale všetko je to v pokladnici, keď prosím ťa, Ľubo, pôjdeš hore, tak je tam taká, v tomto konkrétne to nie je tak zvýraznené v tej mikrozávierke, lebo je to, myslím, že spolu, že peniaze a účty, tak sa mi zdá, že to je v jednej kolónke. Peniaze a účty a v bankách, ale v tej malej je to už rozdelené, že samostatná kolónka je peniaze, samostatná kolónka sú účty v bankách a potom tie ostatné. Ak náhodou taká firma má všetko v peniazoch, tak som ochotný sa staviť 10:1, že tam tie peniaze nie sú. Lebo tak to je. Takže to by som si dal zase pozor, že sa vyzerá, že veľmi silná bonitná firma, ale reálne to môže byť niečo úplne. Áno. Takže oni sa tam vyskytnú na to, aby sa ocitli v tej závierke, hej, na moment a potom už zase idú niekam ďalej. Ja by som to nechcel vysvetľovať, že prečo sa to deje, ale tu máme tú účtovnú firmu, nech povedia, že kvôli čomu dávajú peniaze do pokladne. Musí byť, hej, že sa tam vyskytli. Nie, to sú peniaze, ktoré nechcete mať v banke, ale už ste reálne minuli, takže jedine, kde ich môžete zaevidovať, je pokladne. Pri tých malých firmách si to stáva pomerne často. Taká pokladňa musí byť fyzicky na Slovensku? Oficiálne by mali byť niekde fyzicky umiestnené. Že no, aj na Cypre môžu byť, ak to máte. Neviem, či na to mi odpovieš, ale že ako sa banka napríklad stane k tomu, keď má niekto, že je 500 000 v pokladni a chce úver. Poviem, že na čo? Pre Boha. Však viac je viac. Ale akože reálne je to, že neuverovateľný subjekt. Takto. Vždycky to záleží od toho typu biznisu. Ak mám sieť reštaurácií, tak predpokladám, že nejakú hotovosť tam predsa musí mať. Alebo sieť retailové obchody. Že musí pracovať s nejakou hotovosťou. Je to logické. Že pozrieme si, že asi koľko to tam toho je. Ale ak mám programátorskú firmu, a mám tam 100 000 akože v hotovosti v pokladni, tak ja sa na to pozerám tak, že to je že vlastné imanie minus 100 000. Aj keď to nie je reálne záporné, ale odrátam to preč. A potom, keď mi vyjde mínus, tak no akože... To je robota riskača vlastne. Jaké ste do banky? Prosím? Jaké ste do banky? Je to úplne jedno, som z Tatra banky, ale robí to každá banka. Ja to stále hovorím tak, že pozrieť sa na to tak, že by niekto za vami prišiel a povedal, že Ľubo, prosím ťa, nemáš požičať 100 000, ja ti to fakt, že vrátim o rok. A potom sa pozrie, že 100 000 je na účte, v pokladni, v 5 000 je v základnom imaní, tak určite to tam nie je. Ale to je aj pre vás dôležitá informácia, že keď už pozriete napríklad tých obchodných partnerov, že keď máte takúto anomáliu, že krásny majetok, ale napríklad je to iba v tých peniazoch, alebo že v tomto by ste to videli napríklad, že iba v peniaze a účty v bankách. Teraz sa zamyslieť, čo tá firma robí. Hej? Že keď robím, ja neviem, dopravu, tak neviem, že či mám, akože hovorím, že mám 2 kamióny a robím dopravu, nejakú špedíciu a tak ďalej, tam pracujem celkom malými maržami a poviem, že ale na účte mi tam mám, ja tam na účte úplne v pohode 250 000, čak to je normálne. No nie je to normálne. Nie je to normálne. A to, čo je teraz veľká výhoda, že aj keď vám niekto tvrdí, že to je normálne, tak si viete dať do Google hociakú inú firmu, ktorá robí presne to, čo si myslíte a pozrieť sa na ich výkazy. A
A tam vidíte, že tam majú ledva 10 000, lebo to slúži tak, že rýchlo natankujem a vždycky točím tie peniaze. Tie peniaze sú potom vždycky niekde v tom éteri, v tej prevádzke, že zásoby, pohľadávky, peniaze a stále sa to točí, že to nevisí reálne na tom účte, tak naprvú vás to napadne, že a prečo zrovna tu je to takto. Stále to môže byť košer, lebo stále to je iba fotka ku dňu 31.12. To mohlo byť, že dostaneme zaplatenú zákazku medzi sviatkami a prišli peniaze na účet. Úplne v pohode. Ale to sú už také veci, ktoré ma nútia sa zamyslieť a pýtať sa, že prečo. Dobre, môžeme sa vrátiť ešte do prezentácie. Už sme sa aj dotkli tej samotnej pokladne, hej, to je údaj na riadku 22, čo je teda z nášho pohľadu tiež dôležitý údaj. A potom sú aj tie pohľadávky a záväzky voči spoločníkovi, ktoré sú uvedené na riadku 20 až 42. Tiež teda sme sa už toho dotkli, môže to mať nejakú istú výpovednú hodnotu o spoločnosti. Tým, že tu máme Pála z Tatra banky, tak pripravili sme sa nejaké teda tie otázky, čo by mohli byť aj pre vás zaujímavé z toho praktického hľadiska. Tak ale postupne sa k tomu dostaneme. Niektoré otázky sme si už zodpovedali, ale môžeme teda ísť čisto teraz ten bankový pohľad. Hej, máme klientov, ktorí si idú alebo chcú požiadať o bankový úver. Hlavná otázka je, aké všetky údaje teda sleduje banka teda z tej účtovnej záverky, prípadne z iných výkazov. Všetky. Lebo podvojné účtovníctvo je previazané a každý ten údaj súvisí nejakým spôsobom s iným údajom. Jak som teraz ukázal, že napríklad pohľadávky súvisia s tržbami, záväzky súvisia s nákladmi. Výsledok hospodárenia z výkazu ziskov a strát súvisí so súvahou, alebo respektíve so zdrojmi v pasívach. Čiže to účtovníctvo, ten, kto ho vymyslel naozaj dobre. Že to podvojné účtovníctvo naozaj ovplyvňuje jedna položka tú druhú. A keď nedá sa povedať, že sa pozerá iba na jednu položku, lebo to je, keby ste prišli k lekárovi a on si vyberie iba jeden symptóm a povie, že tak toto je vaša choroba, lebo máte soplík, hej? A nezoberie do úvahy všetko ostatné, čo vám je. A tak to funguje aj v tej firme, keď sa na to pozeráme. Akože v tomto je, že banka, veľa ľudí to berie banku ako toho zlého policajta, ale v konečnom úsledku sa na to pozerá z toho, že či je riziko, že tie peniaze nebudú vrátené v konečnom úsledku. A veľakrát to je naozaj, že úplne že v poriadku a ja každého aj moji predchádzajúci, ktorí to vždy nabádal tomu, aby boli pri tom úprimní. Jasné, že tá motivácia je, že dostať ten úver, veľakrát keď to potrebuje ten klient. Ale z praxe viem, že veľa tých, ktorí boli na začiatku úprimní a povedali, že dobre, takto fungujeme a toto je pár aj tých nepekných vecí, ktoré sa pri podnikaní dejú, že niečo nevyšlo, alebo respektíve sa to uberá iným smerom, ako som plánoval. A toto sú moje aktívne kroky, ako tú firmu chceme pozvihnúť. A možno úver je jeden z tých krokov, aby som tú firmu podporil kapitálom. Veľakrát sme to financovanie dali. Horšie to bolo, keď to človek zistil v priebehu toho a potom začal rozmýšľať, že prečo som to nedostal tú informáciu, čo je za tým. A teda. To je ako keď vy sa rozprávate s obchodným partnerom a zistíte, že vás zavázal, niečo zamlčal alebo niečo, tak potom aj v tom klasickom normálnom človeku, pri tom štandardnom bežnom vzťahu začnú vybehať tie otázky, že prečo to nepovedal, že to je úplne normálne, že to, tak. Mali sme tak, ukázalo sa mi auto, mal som väčšie náklady, lebo som musel robiť tieto veci. Štandardne sa to nerobí, je to výnimočné. Čiže pozeráme naozaj, že všetky informácie, ktoré sú na trhu, to znamená registre, či už dlžnícke, zo štátu a tak ďalej. Môžeme to teda takto nejako zovšeobecniť, že treba mať tie údaje reálne a správne, aby to z každej strany vlastne sedelo, dávalo to nejaké rácio a vtedy aj to z pohľadu banky vyzerá dôveryhodnejšie a skôr je náchylná na nejaký ten úver poskytnúť. Možno trošku, že Rojko, ale predpokladám, že každý, kto príde, tak máte údaje správne. Nemôžem, to som žil v permanentnej paranoji, keby som si myslel, že každý ten údaj je nejaký, že nesprávny, alebo že je tam za tým úmysel alebo že nejaký zlý úmysel. Reálne treba sa porozprávať, ako ten biznis funguje. A nás primárne možno ani tak nezaujímajú tie čísla, na konci dňa áno, lebo musíme z niečoho vychádzať a my ako banka máme veľa povinností, ktoré musíme naplniť, ktoré nám ukladá či už regulátor, alebo štát, alebo zákon a tak ďalej. Ale nás pri prvom rade zaujíma biznis model. Keď
keď ten biznis model má hlavu a petu, a to je aj to, čo chcem povedať, že tam bola niekde otázka, že čo keď je spoločnosť v strate. Mal som desiatky klientov, ktorí mali spoločnosť v strate a fungovali a sme ich financovali. Lebo to, že je v strate v tom danom roku, to neznamená, že má zlý biznis model a že má stratovú firmu. Lebo tá strata mohla byť spôsobená odpismi napríklad, lebo bola vyššia investícia v tom danom roku, mohla byť spôsobená nejakým umorovaním pohľadávok, ktoré horšie rozhodnutia z minulých rokov, ktoré teraz prišli. Čiže je tam strašne veľa tých vecí, ktoré na ten zisk môže jednorázovo vplývať, ale nemajú úplne že priamy dosah na core business tej firmy. Nás viac zaujíma to, to, čo zaujíma vás ako podnikateľa. Mám ten biznis v pluse, ziskový? Áno, nie. Je ten zisk dostatočný na to, aby som vykryl potrebné náklady? Áno, nie. Je tam dostatočná rezerva na to, aby som vykryl potenciálny úver? Áno, nie. To isté, čo vás ako majiteľa zaujíma, to isté zaujíma nás. Akurát je to v tom, že my sa na to musíme pozerať z toho, že áno, musí tam byť vysoká pravdepodobnosť na to, aby sa tie finančné prostriedky vrátili. Ako banka my pracujeme s peniazmi našich klientov, čiže tá logika je naozaj nastavená tak, aby pracujeme s nejakým rizikom. To riziko je potom ocenené v nejakej úrokovej sadzbe a podobne. A v tomto ako banky spolupracujete nejako? Že keď zistíte o nejakej firme, že tento vôbec nie? Či je to úplne, že každá má svoju databázu? Každá má svoju databázu. Ale existuje niečo ako centrálny úverový register. A tam, ak už dojde k tomu, že je to nejaký fraud, to znamená fraud, myslím, že podvod, keď náhodou niečo poviem také našej hantírke, tak kľudne zastavte, že podvod, a že zistí, že to bolo podvodné konanie, lebo ani pri najlepšej vedomí a svedomí niekedy to človek nemusí odhaliť, aj keď je toho naozaj že veľmi, veľmi málo, ale stále sa môže stať, tak vtedy to je zo zákona, to musíme dať vedieť akýby regulátorovi a ten regulátor to potom eviduje. A potom sú samozrejme také, že veľmi dobré indikátory, a to nemyslím len pre banku, ale aj pre vás sú naozaj, že pozrite si, či sú dlžníci voči štátnym inštitúciám. Ak to je, že pre Boha, každý má dlh na sociálke. A to poviem, že naozaj, že by som, neviem teraz, ale kebyže urobím podľa mňa rýchlo výcud z nejakého Finstatu alebo s týmto, tak zistíme, že 50% firiem má na Slovensku dlh voči sociálke. Ale je rozdiel, čo som neskoro poslal a je tam ten mesačný predpis, keď tak poviem, že mal odísť 10. a odišiel 18. A už ma eviduje, že tých 600 eur alebo x euro som zaplatil neskôr, alebo tam je v desiatkách tisíc alebo v násobkoch. Ale toto konkrétne sa nám stalo v minulom roku. Úplne nezmysel, pár dní. Riešili sme vtedy iba možnosť úveru, nakoniec sme ho nepotrebovali čerpať aj nič, ale tiež to bolo vo viacerých bankách a presne v jednej to kvôli tomu neprešlo, že len kvôli tomu, že to bolo červené číslo zrazu nejaké, tak povedali, že dobre, v pohode, ale príďte za pol roka. Aj že to bola odpoveď v podstate vkrát. Že nie je to ani, že aby to možno nikto tak nepochopil, že je to dobré, alebo je to OK, lebo to polovica firm tak má, že aj toto takáto malá blbosť. Bolo to reálne pár stoviek, to nebolo veľa proste. Tam ešte záleží naozaj od toho, že aký typ úveru, hej? Keď to poviem tak, že keď je to úver, ktorý má nejaké ručenie, to znamená, že je tam nejaké reálne ručenie, že nejakým majetkom, tak takéto, nechcem povedať, že prešľapia, ale že aj takáto negatívna informácia sa kvázi ľahšie streba. Ak je to čisto, že bezúčelové, že viac menej, že tu sú peniaze, môžete ich použiť na hocičo, že banku vôbec netrápi to, že či pôjdete na dovolenku do Dubaja alebo do kasína a poviete si, idem dať na nulu, lebo naozaj, že je to na vás, tak vtedy sa na to banka pozerá, že prísnejšie. A každý má inak nastavené tie modely. Je to veľmi individuálne. Ale keď je to napríklad účelový úver, že je to možno že väčší, pozeráme sa na to, že na čo to má byť, je to nejaká investícia do firmy, napríklad kúpa nejakého stroja na zvýšenie efektivity, tak garantujem, že Grobank by povedal, že OK, bude sa pýtať, že a čo je toto na sociálke. A vy poviete, no odišlo nám toto a kým doriešime ten úver, tak už to tam nebude. Lebo ten proces, keď sú také väčšie financie, tak to nie je, že za 2 dní. Hej.
Tie rýchle úvery sú väčšinou tie bezúčelové, že netreba sledovať účel, nepozerá sa, pozrieť nejaké, naozaj prebehne tie odvetvové analýzy, finančné analýzy a urobia nejaké rizikový model prebehne a nejaké rozhodnutie. Ale nie je to stopka. Niekde môže byť, ale že v podstate svojej veci to nemusí byť stopka. Čiže môžeme povedať, že sa banka tak na to všetko díva z takého nejakého nadhľadu, všetko, či do seba zapadá, že nič nie je pre tú banku ako niečo kľúčové, že by sme si vypichli. Ak je záporné vlastné imanie, tak to je stopka. To naozaj. je stopka. Alebo ak máte exekúciu. Akože exekúcia je to nie, že máte záväzok. To už je súdom potvrdené, že ste niekomu nezaplatili a už niekto koná na to, aby vymohol ten dlh. Aj tu je tá minca, že obojstranná. Mali sme klienta, ktorý nezaplatil pokutu za parkovanie 50 € a až prišla exekúcia. No, našli sme nejaký spôsob. Ale hovorím, to sú už, že riešili sme niečo úplne iné. Nebolo to klasický, že poviem taký, že bezúčelový úver, ktorý má byť rýchly, ale museli sme do hĺbky, že aké to je, čo to je. Ale viac menej exekúcia vás zastaví. Záporné vlastné jevanie vás zastaví, lebo to je vlastne, že už v tomto momente máte mať na seba konkurs vyhlásený. A to nie sú to, že by sme neverili tej firme, to sú už legislatívne veci, ktoré... Ak je zdravá tá firma, ale napríklad má ďalšie 3 firmy, ktoré nie sú zdravé, ale ten človek, ten konateľ si ide požiadať s tou zdravou firmou, aj to sledujete? Aké má iné firmy? Záleží od toho, či sú ekonomicky prepojené. Tak tým, že on je spoločník alebo vlastník konateľ... To je vlastnícke prepojenie a ekonomické je, že či sú v jednom tom obchodnom reťazci. Ak sú v jednom obchodnom reťazci, tak sa na to pozeráme veľmi, veľmi citlivo. Ak sú len vlastnícky prepojené, napríklad mám 3 firmy, ale jedna robí automotív, že neviem, má čistiareň, hej, autočistiareň, druhá predáva kozie syry a tretia, neviem si vymyslieť, niečo úplne iné, tak si môžem povedať, že áno, tak títo sú rozbiehajú, títo sú už 5 rokov na trhu, tak pozeráme sa na to, že tam je za tým jeden majiteľ, ale nie je tam taký priamy dopad. Ak je to to, že tento nakupuje papier, predáva to tej druhej firme, tá druhá firma z toho vyrába lodičky a tie lodičky potom predáva tretej firme a tá tretia firma ich expanduje do Ameriky a tie prvé 2 sú úplne v strate, tak poviem, tak všetko dobré prenášam do jednej, aby som vyzeral krásne a všetko zlé rozhodím na tých ostatných. Lebo to je potom ekonomicky prepojené. Že... Za mňa to podľa mňa nie je OK, lebo to je podpora podvodníkov. No on si môže vytvoriť koľko chce tých firiem. A stále môže sa rozbíjať odznova, aj keď potopil XY ďalších firiem spolu so sebou. Dobre, ale to je iný prípad. Ja som to pochopil tak, že ak mám za sebou, že ak vidíme, že tam je napríklad 3 konkurzy, tak sa veľmi pýtame, že prečo, alebo že prečo tam to je potopené. Tak to áno. Myslel som to tak, že mám 3 firmy, dvom firmám sa možno, že nie úplne darí, že sú nejak v stráte a tak ďalej. A tretia je, že dobrá, teraz riešim tú tretiu firmu. Samozrejme, že ak vidíme, že toto je u nás také naozaj tiež trošku že nešťastné, že jednu firmu dám ju dole, založím ABC 1, ABC 2, ABC 3 a takto podnikám celý život a za mnou je potopa. Ale inak väčšinou tieto firmy nefungujú. Dobre, to nebudem o tom sa. Otázka, lebo akože z času na čas to je bežná vec, že jedna firma vlastne nie je jedna, ale presne ABC1, ABC2, ABC3, ABC4 a vlastne z rôznych dôvodov to rozdeľujú na viacero firiem. Ako sa na to potom banka pozerá? Že tiež to berú ako samostatné firmy? Zase záleží, že kvôli čomu. Väčšinou podľa mňa kvôli optimalizácii nejakej. Najčastejšie sa to deje, že mal som klienta, ktorý mal 5 SROčiek, presne kvôli tomu, aby neprekročil hranicu DPHčky. Tak poviem si, že OK, každá firma fungovala, má to porozdeľovanie svojich odberateľov a išla normálne. Tak sa na to pozrieť tak, že som to zlúčil ako keby fiktívne do jednej a pozrel som sa, že ako vyzerá tá jedna. Čiže to, že u vás vlastne nezaujíma, čo je to na papieri, ale akože zaujíma. Logicky, čo z toho... Veľmi záleží od toho, že čo sa konkrétne rieši. Lebo ak riešim naozaj, že nejaký rýchly úver, tak tam nemám čas posudzovať a študovať každý výkaz. Tam sa to pozrie
veľmi rýchlo a akože, že cieľom je dať klientovi rýchlo relevantnú ponuku a rýchlo dať peniaze na účet. Všetko niečo, akože že každá minca má dve strany, hej, že keď naložím na jednu stranu tých váh, tak to proste nedokáže byť úplne v rovnováhe. Ak idem veľmi do podstaty a riešim ten účel, tak tam sa viem presne hrať s takýmito možno, že väčšími nuansami, ale na druhej strane ten úver je väčšinou že drahší, trvá dlhšie a tak ďalej, lebo to niekto musí nad tým sedieť a rozmýšľať, ako to vyspájať, či to má tú logiku a nemá tú logiku. Ale na druhej strane, teoreticky, ak chcem rýchly, tak dokážem dostať na tých všetkých 5 spoločností ten rýchly úver a fungujem. Ale vo väčšine to je tak, že ak chcem vysoké to financovanie, tak sa platí lepšie, to je, keď to má človek v jednej firme. Ale naozaj mal som takého, že mal viacero firiem len kvôli tomu, aby neprekročil hranicu DPH. To už je potom na každého. Alebo niekto, jeden klient, ktorý nechcel, neviem, či ešte ten zákon platí, ak mám x počet zamestnancov, tak musia mať jak sa to volá, odbory, tak mal 3 firmy, kde mal rozhodených zamestnancov, aby neprekročili kvórum, aby nemali odbory. Nič tá firma nerobila, len tam boli ľudia. No, takže rôzne situácie sme zažili. To, čo sa ešte aj tamto bolo spomenuté, sú veľakrát sa riešia pohľadávky voči spoločníkom ako tie záväzky. Že pohľadávky voči spoločníkov sú opozitum toho záväzku. Že záväzok je, že ste tam dali tie peniaze, pohľadávka je, že ste prišli a povedali, má málo peniazy, otvoríte kasu, zoberete, odjdete. Vtedy ten účtovník tu plače, že nesedia inventarizácia a podobné srandy a vtedy to dorovná cez pohľadávky voči spoločníkovi väčšinou, lebo povie, že vybral som si peniaze z kasy a neviem čo, to je jedno. Tak to zaúčtuje presne takto, že to je, že firma má pohľadávku voči tomu spoločníkovi, čiže ten spoločník by to mal vrátiť nejakým spôsobom. A toto napríklad tiež odrátávame od vlastného imania, lebo to je, keby nejak vytiahol von z tie peniaze. To je to neodporúčam to robiť, alebo to robte šikovnejšie. Odrátáva sa aj tá pokladňa, keď hovoríme? Aha. Čiže aj pokladňa, aj pohľadávka voči spoločníkovi. Ak je to mimo štandard, alebo jak to nazvať, mimo bežné zvyklosti v danom odvetví, to nazvem, hej? Keď to nedáva rácio. Áno. A zase, keď to nedáva rácio, a je to napríklad taký, že máte toho partnera v tej banke, že to riešite možno nejaký väčší úver a riešite, že tam prebieha nejaká analýza, za ktorou je človek, tak sa vás bude pýtať, že prečo máte na pokladni 300 000. Potom už musíte mať dobrú. Potom zodpovedá samotný ten človek v banke, ktorý takéto niečo schváli a ukáže sa, že nedobre schválil. To má každá banka nastavené. Ale môže sa to akože niečo. Dobre. Ďalšia otázka. Či je nevyhnutné v účtovnej závierke rozlišovať medzi dlhodobými a krátkodobými pohľadávkami a záväzkami? Či toto banka nejakým spôsobom sleduje? Alebo stačí banke, keď posielajú nejaké vlastné dotazníky na vyplnenie, aj tú nejakú štruktúru tých pohľadávok záväzkov? Každá banka má svoj dotazník a naozaj, že my sme sa to snažili už okresať na úplný že extrém a stále sú to nejaké 4 strany, lebo jak ste videli v tej účtovnej závierke, tak napríklad tie záväzky sú jedna suma. Ale nás zaujíma napríklad, že či tie záväzky tých koľko tam bolo, 123 000 alebo tak nejak, je v lehote splatnosti, alebo sú už rok po splatnosti, že potom sú to úplne iné pohľadávky, alebo sú v lehote splatnosti do 30 dní, alebo po lehote splatnosti do mesiaca, že tá štruktúra pohľadávok nás veľmi zaujíma, že aká je pravdepodobnosť toho, že sa mi to vráti. Keď už mám niečo nad rok, tak veľmi, to už ani na vašom mieste by som nerátal, že sa to nejak, akože nejakým zázrakom, že ten sa spamätá a povie, viete čo, tak ja mám takú dobrú náhodu, ja to zaplatím. Ale či je jasné, že v tých dotazníkoch sa to rozlišuje v štruktúre, ale či aj v tej účtovnej závierke je to úplne nevyhnutné z pohľadu banky to mať rozlišené. Napríklad máme leasingy, hej? Máme nejakú krátkodobú časť do 1 roka, máme dlhodobú časť nad 1 rok. Či toto je tiež nevyhnutné v tej závierke mať z pohľadu banky rozlišené? Porušujete,
Vás teraz poviem to, že nie, že podnikateľ porušujete vy zákon, lebo keď to nedržíte účtovné postupy, keď to dávate iba všetko do dlhodobých, že viem, že niektorí členi to zvyknú iba hodiť, že leasing iba v dlhodobých a nerozlišujú to, že toto je časť, ktorá je splatná v tomto roku, alebo bola splatná v minulom roku, alebo som videl aj to, že to je všetko do krátkodobých, lebo povedal, že to je leasing. Je to tam. A je to problém z hľadiska banky, alebo berie potom ten dotazník samotný? Berie to dotazník. Ten dotazník má potom vyššiu váhu. Dobre. Odpisy sme už povedali, to banka sleduje, keď sa díva na to z hľadiska nejakého takého celkového hľadiska. Stratu sme si povedali. Sleduje banka aj nejaké to mesačné porovnanie? Hej, máme nejaké výsledky za jednotlivé mesiace. Hej, nám sa častokrát potom v praxi stáva, že klient nám na konci roka dodá nejaké zvýšené náklady a tie výsledky z jednotlivé mesiace potom vykazujú také trošku nejaké anomálie. Sleduje aj toto banka? Záleží od toho, akých prípadoch. Že to sa veľmi ťažko povie, že keď sa žiada o úver, my väčšinou vychádzame z koncoročných závierok. Na druhej strane a záleží ešte aj o tom, na to, že ak tá firma má kapacitu 100 000 a poviete, že potrebujem 20 000, tak vás nebudú obracať sprava zľava, hej? Lebo tam je stále veľká vata, tak poviem. Že aj na to, že náhodou sa nejak inak vyvinie tá situácia vo firme, stále máte dostatok zdrojov na to, aby ste to vykryli. Ak príde do banky a poviete, že potrebujete 120, ale vychádza len 100, tak určite sa budú pýtať o mnoho viacej a konkrétnych otázok, keď to pôjde úplne na hranu tej schopnosti to splácať ten úver. A ako sa banka díva, keď sa podá opravená účtovná závierka? Môže aj toto brať nejako negatívne? Nie. Je to bežný život. Skôr zase záleží, že ako to opravíme, hej? Že keď v jednej závierke, ktorou som deklaroval, že takto mi funguje firma, mám, poviem to, že EBITDA, alebo tú pridanú hodnotu, ten core business, mi poviem, že mi generuje takéto obrovský objem, nejaký objem prostriedkov a potom zrazu prídem, že ale urobil som opravu a zrazu všetko v strate, tak to vadí. A to sa väčšinou potom aj na to sa nejak reaguje. Ak sa zistí, že ste mali prednášku o ročnom účtovaní a teraz som zistil, že som možno niečo zaklikol a spravím opravu a poviem, že tomu daňovému úradu, že uplatnil som si DDS-ku a asi som nemal, to je tých 100 €, tak asi ma kvôli tomu nepôjdem sedieť, lebo to ovplyvní tú moju daň možno v nejakých eurách. Ale ak teraz poviem, že ale tak zrazu už nemám tie náklady 5, ale 10 a už neplatím daň o 8 000, ale iba 300, tak to extrémne zmenilo celú tú situáciu. Takže záleží od toho, aká to je oprava. Či som naozaj opravil nejakú chybu, ktorá je minimálna, alebo som to celé prekopal tak, aby som zmenil celú povahu toho daňového priznania, alebo celú povahu tých výkazov a celého toho obrazu. To sú potom asi dodatočné otázky na tú spoločnosť. Od tohto ja dávam, alebo prepoviem, že všeobecne banky toto dávajú preč. Lebo to je, predstavte si, že to je váš obchodný partner. Čo by ste na to spravili? Že ak tam máte veľkú faktúru, podľa mňa hneď by vás stiahol hrdlo, aby ste volali, že bolo by celkom fajn, keby to bolo zajtra zaplatené. A potom si rob, čo chceš. Pri žiadosti o úver musí ten konateľ aj dávať nejaké vyhlásenia? Napríklad, že má zohľadnené všetky účtovné prípady alebo že nejaké rizika prípadné? Ale vo väčšine prípadov konateľ alebo spoločník, však na 99,9% je to, že konateľ je zároveň spoločníkom väčšinou v tej firme. A keď nie, tak potom ten spoločník, ten majiteľ, ktorý používa tie výhody tej firmy, chceme o to, aby ručil v tom úvere. To znamená, aby bol priamo angažovaný a nerobil náhodou rozhodnutia, ktoré môžu tú firmu poškodiť, keď nám dlhuje peniaze, alebo nám celkovo dlhuje peniaze. Čiže je to úplne štandardný nástroj a poviem teraz za mňa, sa veľakrát som s tým diskutoval s klientami, že prečo by som mal ručiť, ak mám SROčku, tam ručím maximálne do 5 000.
to je síce fajn, ale ja nie som každý deň pri vašich rozhodnutiach na tej firme a keď sa na to pozerám, že takú chybu výroby, že sa to pozerám, že požičam svoje peniaze a nie peniaze banky, tak by som naozaj vždy chcel, aby ste tie peniaze vrátili a považujem to za úplne normálne, že sa k tomu keby komitnem, že tie peniaze vrátim a keď nie, tak sa to budem riešiť. A ešte čo je dôležitá vec, a to by som naozaj chcel, že život prináša aj zlé dni a zlé roky. Netreba sa toho báť. Proste, to sa proste stane a máme strašne veľa klientov, ktorí zažili aj zlé časy. Ja som v bankovníctve od 2003, takže zažil som 2008, 9, 10 roky, keď tu bolo fakt ťažko. A mali sme veľa klientov, ktorí, keď to poviem tak, že mali problém so splácaním, ale ako náhle nám stane komunikovať, tak sme vždy našli riešenie, že sa to nejako vymyslelo, že proste sa pozastavili tie splátky, keď to firma nepostala na nohy. A potom to dosplácalo, že naozaj tá banka má záujem na tom, aby tá firma prežila a aby tie úvery vysplácala. A hľadá tie riešenia spolu s klientom. Najčastejšie, keď to dopadlo, že zle, tak to bolo o tom, že ten majiteľ, tá firma prestala komunikovať, úplne to snažila sa zahrať do autu a viac menej sa snažila, alebo majiteľ sa snažil rýchlo obohatiť. To znamená, aby z toho vyšiel ako víťaz a všetci ostatní ako porazení. Čiže všetci veriteľia v rámci banky, ostatných obchodných partnerov, všetci. A to je potom aj to, čo ste hovorili presne tak, že takto stopím pár firiem a potom som zase prídem s novou firmou ešte na drzovku s nejakým rovnakým názvom. Tvarím sa a zrovna tým prídem do podnikania a prídem znova za tým obchodným partnermi a poviem, že nechceš odo mňa náhodou. A banka v tej budúcnosti sa zapája len vtedy, keď sú nejaké problémy, alebo sleduje aj nejaké tie ďalšie účtovné závierky na nasledujúce roky? Štandardne to je tak, a to nám prikazuje legislatíva, my musíme mať obozretné podnikanie a my musíme monitorovať kvázi každú firmu, ktoré požičajú peniaze. Čiže štandardne si pýtame, alebo si sťahujeme, keď sú dostupné ročné výkazy, minimálne raz ročne. Takže skúma sa to počas doby toho poskytovania úveru, alebo len celú dobu? Hej? Počas celej doby, keď je ten úver. Keď je úver. Dobre, už sme sa čiastočne dostali k tomu, že ako sa díva banka, keď je založených viacero SROčiek. Ako sa díva banka, keď máme napríklad takú kombináciu živnosť a SRO? Je to firma. Akurát, máme jednoosobovú SROčku a zároveň máme živnostníka. Vôbec to nejak, že neriešim, že či to je živnosť alebo nie. Živnosť buď podniká, alebo že buď vedie podvojné účtovníctvo, ak je plácať DPH. Ak nie je plácať DPH, tak vedie jednoduché, alebo daňové evidencie, alebo paušálne výdavky. Proste nejakým spôsobom musí tiež viesť evidenciu o svojich príjmoch. A na základe toho sa vieme pozrieť, že ak chcem rátať tú živnosť napríklad do toho, že rátame s tými zdrojmi, ktoré ona vyprodukuje, tak sa pozrie na to, že koľko mala príjmov, koľko mala výdavkov, aký je tam rozdiel. Úplne normálne ako pri SROčke alebo pri hocičom inom. Čiže tá kombinácia živnosť a SRO je úplne v pohode. Keď ale spomínaš tie paušálne výdavky, tak potom tie paušálne výdavky berie banka za reálne výdavky? Nebereme ich za paušálne výdavky. Poviem to takto. Máme napríklad fyzickú osobu, ktorá má aj založenú SROčku. Všetky reálne výdavky dáva do SROčky a v živnosti si uplatňuje len tie paušálne. Hej? Čiže pokiaľ by banka zobrala paušálne výdavky ako za reálne výdavky, tak tým pádom je menšia dostupnosť úveru, ak správne uvažujeme. Štandardne, momentálne na trhu je iba Tatra, ktorá financuje živnostníkov, ktorí majú paušálne výdavky. Všetci ostatní to zatiaľ nefinancujú, presne kvôli tomu, že ten živnostník nemá výkazy. On má len to daňové priznanie, kde má uvedené, toto sú daňové príjmy a toto sú daňové výdavky, čo je ten paušál, tých 60% z toho, čo zarobil. A my na to máme nejaký prepočet, sa pozeráme na tie príjmy. Bereme, že tie výdavky sú paušalizované. Akože zase realita je, ak má niekto väčšie výdavky, ako je ten paušál, tak predsa nebude na paušálne výdavky a bude si viesť účtovníctvo, lebo sa mu to neoplatí. Čiže pri gro živnostníkov, ktorí si uplatňujú paušálne výdavky, sú tie reálne náklady nižšie, ako je ten samotný paušál. Inak teoreticky to môže byť, že má väčšie, ale potom nebolo by to úplne logické a ekonomické rozhodnutie. Čiže vieme sa na to pozrieť. Aj teraz nám beží kampaň napríklad, že
vieme poskytovať tým klientom naozaj živnostníkom úver cez paušálne výdavky. Pri živnostníkoch je iný problém. Pri živnostníkoch, ktorí sa, nechcel som do tej témy, lebo potom sa budeme točiť na úplne inú. Pri živnostníkoch problém je to, že ako si evidujú tie príjmy. A doteraz nebola žiadna povinnosť, živnostníci nemuseli mať podnikateľský účet, bolo to väčšinou vedené na účtoch fyzických osôb, kde sa miešali príjmy a výdaje, či už firemné alebo súkromné. To možno, že by ste, ale vy asi nemáte veľa živnostníkov, možno teraz už to trošku rastie po našej spolupráci. Ale toto bol najčastejší pain, že potom s tým nejak pracovať a toto bola tá naša tá rola, ktorú sme vnímali, že edukovať tých začínajúcich podnikateľov, lebo väčšinou tá živnosť je taká tá prvá skúsenosť s podnikaním. Ľahko sa to založí, ľahko sa to dá hocikedy prerušiť. Jeden pár klikov cez Slovensko.sk a pozastavím si to. Takže veľa ľudí používalo naozaj ten súkromný účet a potom z toho boli veľký chaos. A hlavne, keď sa potom prišli a povedali, že by potrebovali niečo a keď sa človek pozrel na ten účet, že aké sú tam výdaje, alebo hlavne keď to nebolo úplne, že na prvú, že človek musel ísť do nejaké hĺbky, aby to preskúmal, tak v tom prípade to bolo zlé. No. Ale toto bude vlastne pase po 1.4. Od 1.4. vlastne každý podnikateľský subjekt bude musieť aj podnikateľský účet, aj živnostníci. A keď už sme pri tých živnostníkoch, pri nich sa berie ten základ dane, alebo teda ten výsledok, má teda nejaké príjmy minus paušálne výdavky, alebo u neho beriete napríklad obrat celkovo len. A nejaké percento z obratu. Je to kombinácia, ale teraz nepôjdem do konkrétneho výpočtu. Lebo je to kombinácia, asi tak to uzavriem. Dobre. Ako banka zistí, že účtovná závierka nie je reálna? To sme sa už asi bavili z nejakého takého celkového nadhľadu. Máte nejaké údaje o iných subjektoch z rovnakého predmetu podnikania? Porovnávate si to medzi sebou, nejaké anomálie? No tak ako medzi bankami? Nie, napríklad u vás, v Tatra banke, že chce niekto, vymyslím si z gastra nejaký úver, či si beriete nejaké iné účtovné závierky iných klientov z gastrooblasti a porovnávate si, či jeho výsledky alebo údaje v účtovnej závierke sú porovnateľné alebo principiálne, či idú rovnako ako tie ostatné, alebo nevymykajú sa v nejakom rámci. Tak v prvom rade vychádzame zo závierok, ktoré má tá firma. Ale to je také, že to človek získa tou praxou, keď s tým pracuje, alebo aj keď je to na nejakom automatizovanom výpočte, tak to už ako keby, že tým, že tých dát, ktoré sa cez to preliali, sú stovky až tisíce až 10 000, tak to je, ako som presne hovoril, že ak vie, že dopravná firma má štandardne na účte cca 5% svojho majetku a gro má v pohľadávkach a v autách, tak bude sa čudovať, ak povie, že robím špedíciu, ale nemám ani jedno auto a všetky peniaze a všetko mám na účtoch, hej, tak ako to robíš? Že to už ako keby vyskočí. Ale porovnávate si to aj nejako s inými firmami? Či je to nejaké reálne, alebo či tá účtovná závierka môže byť aj nereálna? Že to ide už v tom, že na to není ani áno, ani nie. Aj. Hej, tak to poviem. Čiže bere sa asi z každého hľadiska a skladajú sa tie informácie. Vstupujú do toho proste údaje aj o sektore, o tom odvetví, vstupujú tam informácie o tom správaní toho klienta a o tých finančných ukazovateľoch, ktoré sú potom na konci dňa v tých výkazoch. Stalo sa vám v praxi, predpokladám, že asi áno, že chceli získať klienti nejaký ten úver nejakým podvodným spôsobom, že tie účtovné závierky boli vyslovene zámerne skreslené. Ako ste toto odhalili a čo ste s tým potom robili ďalej? Môžeme najprv, kým si premyslí. To je, že rozmýšľam, že ako tomu prístupu tej odpovede, že odpoveď je, že áno. Že zase tú moju, a teraz nehovorím, že banka, robil som vo viacerých inštitúciách, ale že stalo sa, že človeku nesedeli tie čísla. To je ako vám, keď robíte to účtovníctvo, tak už vieš povedať, že táto faktúra úplne není košer, lebo má nejaké znaky toho, že
sa idem pýtať na detail, hej. To si to opisoval. Je toto obdobie, je to taká zvláštna suma, takže áno. A potom to veľmi človek ľahko odhalí, keď vie, ako sa má pýtať. Lebo tie čísla, to sú len návod na otázky. To nie sú odpovede. To sú len návod na otázky a potom, keď to nesedí, tak človek povie, že nie. A takto je rozdiel, či to je podvod v žiadosti, tak tam človek väčšinou povieme, že nie a zamietneme to. Ak to je podvod, ktorý sa zistí v priebehu životnosti, tak tam potom je normálne trestnoprávna rovina. Tam už sa ide podľa zákona. Postupuje banka podnety na políciu? To ja neviem povedať. Akože, môžem povedať len svoj osobný názor, myslím si, že áno. Ako náhle je zistený, takto, zákon hovorí, že ako náhle je zistený trestný čin, každý, kto ho zistil, má povinnosť nahlásiť, takže áno. A podvod je jeden paragraf z trestného zákona. Takže myslím si, že áno, ale ja nerobím v tej oblasti, nerobím na temnej strane, ale skôr robím som v tom obchode a hovorím, že žiť čistej tej paranoji, že všetko je podvod, tak to potom tá práca nedáva radosť a zmysel. Môžem povedať jeden príklad, ktorý sa nám stal nie v dávnej minulosti, kedy ten klient bola to väčšia firma a chceli žiadať úver a vyslovene nás požiadali, aby sme nejaké úroky vo vysokej hodnote preúčtovali až do ďalšieho roka. To sme my nakoniec tomu klientovi odmietli urobiť, lebo už nás to ťahalo do toho, že to môže byť spojené s nejakým úverovým podvodom. Nakoniec to ten klient robil nejakým spôsobom asi sám, ale už mimo nás. Toto asi je tiež problém z hľadiska banky. Ale otázka, čo vie všetko odhaliť. Lebo to je, že všetko ti ovplyvní kapacitu splácať, to znamená to, čo ti preuká. To je ako keď, ja to poviem na fyzickú osobu, hej, že ak mám výplatnú pásku, ktorá hovorí, že zarábam 2000 eur bruto a to je nejaké, tak ak poviem, že ale prosím ťa, tento mesiac mi neúčtujte preddavky na daň dobre, aby som tam mal nie 2000, ale 2500. Tak je to podvod, alebo nie je to podvod? Zaúčtuj mi to iba, ja to zaplatím, ale zaúčtuj mi to pol roka. Tak to je to isté. Úplne to isté. Proste robím to s cieľom na to, aby som niekoho uvedol do omylu. Na záver by sme tak vedeli zrekapitulovať, čo všetko sleduje teda banka pri poskytnutí úveru. Hovorili sme o tých účtovných závierkách, hovorili sme o nejakej sektorovosti. Čo sa teda všetko sleduje? Ja som to skôr povedal možno tak do nejakých princípov. Že banka sa vždy bude zaujímať o váš biznis model. Čo robíte, ako to robíte a chcem povedať aj to, že prečo to robíte. Inak to je celkom moja obľúbená otázka. Väčšinou mojich mladých kolegov si myslí, že podnikateľ povie, že kvôli zisku, ale to sa mi stalo skoro, že nikdy. Že vždycky tam je nejaký iný ten dôvod. Ale keď pochopí ten biznis model, že ako funguje a bude vedieť zhodnotiť to, že či je schopný, životaschopný a tam sa ten váš pohľad môže rozchádzať, že vy tomu veríte a tá banka tomu nemusí uveriť a tam sa možno, že rozídete, to je proste život. To už ťažko sa nejak o tom diskutuje, ale keď pochopí ten business model, tak potom tie ostatné veci už idú postupne, jak som povedal, že pozrie sa na ten zisk, tvorí sa, netvorí sa, pozrie sa na tú štruktúru toho majetku, či je zdravá, či tá firma nie je, nechcem ísť do tých účtovných, že prekapitalizovaná, podkapitalizovaná a podobne, ale viac sa pozrie naozaj to, že ako je ten majetok krytý, či je tam dostatok tých vlastných zdrojov. Vlastné zdroje vlastne hovoria o tom, že aká tam je vata. Vata na to, že viete vykryť nejaké potenciálne straty, keď tak poviem. A potom sa ide stále pozrie sa na tej pohľadávky, potom sa pozrieme na tú štruktúru tých pohľadávok, potom sa pozrieme na tú štruktúru tých záväzkov. A keď to dáva zmysel, tak tam nie je nikdy nejaký problém. Toto je, a potom tie nuancy, to už je potom prípad od prípadu. To už potom, tie pikošky boli také skôr, že človek vyťahuje ten jeden prípad zo 100, ktorý sa stal počas tej kariéry a že aj také to bolo, ale v zásade pozerá banka do EBITu. EBITDA je vlastne prevádzkový výsledok. To je vlastne to, čo máte tržby, to, čo máte základ náklady, zaplatíte ľudí, a zaplatíte odpisy a to je to, čo tam zostalo. Či ste v plus alebo v minuse. Plus tie odpisy si banka priráta, lebo to je fiktívny náklad, nie je to reálny náklad. Takže toto je nejaký ten základ a keď sa pochopí ten business model, tak sa pochopí tá tvorba tej EBITDA. A potom ten majetok, aká je štruktúra a ako sa to splácať. Za mňa myslím, že to bolo dostatočne vyčerpávajúce.
Neviem, či máte ešte vy nejaké praktické otázky. Ak teda nemáme, tak ďakujeme ti, Pálo, za veľmi prospešné a zaujímavé informácie. Ďakujem aj vám teda za pozornosť a verím, že sa vidíme na ďalších kluboch. Ďakujeme teda ešte raz a prosím vás, toto bol dnes taký trošku špeciálny formát, takže určite dajte nám spätnú väzbu na to, hlavne tí, ktorí ste boli aj predtým, ale aj vy, ktorí ste prvýkrát. Tešíme sa a dáme vedieť teda znova o najbližšej príležitosti k výbeku. Ďakujem.